ľudia a vítajte u ďalšieho videa. Dneska natočíme také videjko, že tu mám Minecraft a vždycky, keď budem mať nejakého odberateľa, tak položím jeden blok. Tak teraz ich máme 25, tak poďme poskladať 25 blokov. Tak poďme na to. Takže ideme počítať. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 25 blokov teda tu máme. Tak toto zatiaľ vypadá, a keď som zvedavá, keď budeme napríklad mať 1,000,000 alebo 1000, to bude akože 1,000,000 alebo 1000 blokov, ale zapamätajte si, každý jeden odberateľ, ktorý sa pridá, tak vtedy položím jeden blok diamantu. Takže ja vás vítam u ďalšieho videa, dávajte lajky, odbery a ahoj!